Štvrtá platňa. Vnútro lode, posádka a náklad. Posádku tvorilo dohromady 242 mužov. Predovšetkým to boli Španieli, ale aj niekoľko Portugalcov, Talianov a iných národností. Magellan si okrem toho vzal so sebou aj muža menom Enrique Melaka. Enrique bol odvlečený do Portugalska ako otrok. Mal robiť tlmočníka, malajčina, španielčina, lebo cesta smerovala do jeho vlasti len po úplne inej trase. Na každej lodi bolo 30 až 60 námorníkov podľa veľkosti lode. S luxusným parníkom to nemalo absolútne nič spoločné. V najlepšom prípade bola k dispozícii plocha 150 metrov štvorcových, po ktorej sa dalo chodiť. Žiadna sprcha alebo záchod, žiadne súkromie. Jedlo bolo skromné. Sotva nejaká lekárska starostlivosť. Panovala zvláštna nálada, lebo nikto nevedel, či cestu prežije. A keďže nehovorili všetci rovnakou rečou, komunikácia bola komplikovaná. Námorníci museli často hladovať alebo mrznúť, choroby prichádzali stále znova a znova. To, že sa tieto problémy vyskytnú, sa dalo predvídať od začiatku a preto bolo správne vybavenie o to dôležitejšie. Lodný náklad. Keď sa niekto vydá na dlhú cestu, musí si veľmi dobre rozmyslieť, čo si vezme so sebou. Je to podobné ako balenie kufrov, len oveľa ťažšie. Prečo? Priestor je obmedzený. Nepotrebné veci by len zavadzali. Na nič nesmiete zabudnúť, lebo na mori nie je žiadny supermarket ani kuriérska služba. Dobré plánovanie cesty zahŕňa zoznam nepostrádateľného vybavenia a náradia a vybraných potravín a liekov. Náradie a vybavenie. Lode boli vybavené viacerými kotvami, člnmi, vlečnými sieťami a udicami. Okrem toho boli k dispozícii rozličné zbrane, delá, guľovnice, puška podobná loveckej zbrani, kopie, oštepy. Dôležité boli aj meracie nástroje a museli tiež zobrať na loď celkové 12 presýpacích hodín, 6 kompasov, 7 teodolitov. Teodolit je ďalekohľad s puškohľadom, pomocou ktorého možno merať vzdialenosti. Námorné mapy slúžili na hrubú orientáciu. Zhotovené boli z pergamenu, ktorý zodpovedal dnešnému papieru. Netušíš, z čoho sa získaval pergamen? Zo zvieracej kože. Naozaj. Brali so sebou aj veľký medený kotol na varenie, aj loj a odpad z vlny, aby si vedeli vyrobiť sviečky. Okrem toho aj rohožky a koše. Potraviny. Dovnútra lode uložili zásoby, okrem iného sucháre, bravčové mäso, sardinky, šošovicu, fazuľu, ryžu a 7 živých kráv. Jedlo bolo myslené na 2 roky. Či to bude stačiť, nevedel nikto, lebo nikto nevedel, ako dlho bude cesta trvať. Podrobnosti k zásobe potravín. 2138 metrických centov suchárov, 508 sudov vína, 50 fanek fazule. Fanega je stará španielská a portugalská jednotka objemu. 90 fanek cícera, 2 fanegy šošovice, 48 metrických centov jedlého oleja, 200 sudov sardel a sušených rýb, 57 metrických centov sušenej slaniny, 7 kráv, 984 bochníkov syra, pitná voda v sudoch, 21 arob cukru. Aroba je stará španielská a portugalská jednotka hmotnosti a objemu. 200 arob octu, 250 vrkočov cesnaku, 18 metrických centov hrozienok, ako aj menšie množstvá fík, mandlí, medu, sušených sliviek, soli, ryže, horčice, pšeničnej múky a tak ďalej. Dule naložené v mede boli zdravá sladkosť. Vitamín C, ktorý obsahujú, chráni pred skorbutom. Znie pre teba táto zásoba jedla, ako by bola daná dohromady náhodou? Nie je to tak. Čas použiteľnosti a nutričné zloženie boli dobre premyslené. Čo je trvanlivé a prečo? Jedlo sa môže pokaziť. Poznáš to? Jablko je mazľavé, na chlebe je pleseň, šalát zapácha odporne alebo šťava podozrivo bublinkuje. Na vine sú mikroorganizmy, ktoré napadajú jedlo a množia sa v ňom. Potraviny s dlhou trvanlivosťou majú spoločné to, že mikroorganizmy v nich nemôžu prežiť. Napríklad suchár je pre nich jednoducho príliš suchý. Darilo by sa im na čerstvom mäse, ale nie na zasolenom. Tiež by spustli vo všetkom, čo obsahuje príliš veľa cukru, napríklad med. Pravidlom zabezpečenia trvanlivosti je, čo najsuchšie, veľmi slané, veľmi sladké alebo veľmi kyslé. Mysleli aj na zloženie živín. Znie to komplikované, ale je to veľmi jednoduché a platí to dodnes rovnako, ako platia pravidlá trvanlivosti. Človek potrebuje 3 veci. Sacharidy, bielkoviny a tuky.
A samozrejme vitamíny. Sacharidy získavalo osadenstvo hlavne zo suchárov. Bielkoviny z fazule, šošovice a hrachu a na tuk tam boli šunka, syr a mantle. Sušené ovocie zabezpečovalo vitamíny. Pokiaľ sa tieto veci vždy vytrvalo kombinujú, žije sa zdravo. Námorníci dostávali len veľmi malé porcie jedla. Nikto nemohol stučnieť a už vôbec nie pri intenzívnom pohybe a častom mrznutí. Potraviny sa skladovali hlavne vo veľkých súdoch. Plastové vrecká alebo nádoby ešte neexistovali. To však malo aj tú výhodu, že nevznikal žiadny odpad z obalov. Súdy boli veľmi praktické, lebo sa pri preprave dali jednoducho kotúľať. Truhlice by sa boli museli namáhavo ťahať.